Tam je nejaký čurak. No náhodou dneska ráno som bol tretí, krása, No, solička. Po piči už ma videl. Ješ, nevidel, ty. Nevidel. Ovečka. Nie, nie. Väčšinou ty býval lepšie, ale to je, oni niečo budú proste, keď ide. To je v piči, koľko on sa proste z ničoho nič otočí. Vidíš? 40 apečok. Čurok pojebaný skre. Ja to jebem, tých okod, ja to nevyhrám dneska.